Kedysi dedina, dnes už súčasť mesta. Od lavice, kde čas má iné gestá. Stará cesta viedla tadiaľ zo Zvolená. História tu dýcha, nie je zabudnutá. Už v 14. storočí sa prvýkrát písalo, že tu ľudia bývali, život sa niesol pomaly. Mlynská ulica pripomína dávne časy, kde sa voda točila, nielen v meste, ale v práci. Tajovský potok šumí pod nohami, pomaly pretína sídlisko s domami. Kedysi to bol štiavnický tok, a dnes je to tichý mestský krok. Rodina Radvanských tu vlastnila polia, potom to prešlo Turzovcom, Fugerom, bola to vola. Až mesto získalo túto krajinu v revolučných časoch, keď padali okovy panstvu. V 66. spojenie s Bystricou, pod lavice stratili obec, no nabrali silu sídliska. Paneláky vyrástli, zmenili ráz, urbanisti im dali nový hlas. Zvonica stará ešte stojí v úzadí, spomína na dedinu, ktorá žila v súznení. Staré domčeky pri nej sa neskrývajú, sú tichými strážcami, čo pamäť zachovajú. Kultúrny dom tu stále drží scénu, miestni sa stretávajú, mladí aj tí v zenite. Deti bežia na ihriska, starší na prechádzky, vôňa minulosti zmiešaná s betónom a lásky. Zelené kopce naokolo dávajú dých, cez cyklotrasy ideš, keď chceš pokoj a ticho. Obchody, školy, reštaurácie v blízkosti, no srdce ostalo dedinské v skutočnej prítulnosti. S Kubín bol sused, s ktorým splynuli v jedno, no každý vie, že pod lavice majú niečo napevno. Nie je to len časť mesta, kde bývaš, je to